K jedným z tradičných jarných podujatí v meste Poprad patrí aj výstava Tatra Expo, ktorá tento rok zahájila už 20. ročník. V aréne je od piatku do nedele možné inšpirovať sa novinkami zo sveta bývania, stavebníctva, záhrad i krásy. Súčasťou výstavy sú opäť aj prednášky zamerané na zdravý životný štýl. Predajno-kontraktačná výstava Tatra Expo po roku vniesla do arény opäť obchodného ducha. K dispozícii sú názorné ukážky či možnosť informovať sa o rôznych produktoch a službách priamo na jednom mieste. Tento ročník Tatra Expo je výnimočný v prvom rade tým, že je jubilejný 20. Celkovo sa zúčastňuje 88 firiem. A čo sme veľmi radi, posilňuje sa zahraničné zastúpenie, okrem toho, že zastúpenie firiem z celého Slovenska je dosť výrazné, čiže dá sa povedať, že je to naozaj celoslovenská výstava s medzinárodnou účasťou. Predviesť sa prišli firmy z Česka, Maďarska a hlavne Poľska, ktorému je tematicky venovaný sobotnejší program. Práve obchodné vzťahy medzi Slovenskom a Poľskom naberajú na sile. Z tohto dôvodu je v Poprade dokonca zriadená aj agentúra obchodu a služieb na ich podporu. Spolupracujeme preto, že vidíme záujem poľských firiem na slovenskom trhu, ale i opačne slovenských na poľskom. A snažíme sa ako agentúra podporovať také vzťahy. Najväčší priestor sú stavebné služby. Všelijaké zateplenia, ako vidíme tu na veletrhu, i kotle na biopaliva a tak. Takže ponúkajú to a chcú vstúpiť na slovenský trh a myslím, že sa im to podarí. Tento rok je tak na Tatra Expo možné stretnúť až 12 poľských vystavovateľov. To len dokumentuje to, že tá spolupráca alebo tá práca organizátora má stúpajúcu tendenciu a organizátor a spolupráci aj s mestom sa snaží priniesť stále niečo viac a skvalitniť podujatie. Jarná výstava prináša tento rok množstvo tradičných, no tiež originálnych produktov a služieb širokého spektra. Od bývania cez starostlivosť o záhrady až po zdravie a krásu. Špeciálne u nás pri stole sa ľudia môžu stretnúť s produktami, ktoré sú známe uvoľňovaním anionu. Tak si teda môžeme pomôcť tým, že siahneme po dobrej, kvalitnej, bio, ľahko odburateľnej a zdravej anionovej vložke, anionovej zubnej paste. Sme česká firma, ktorá sa zabýva odvlhčovaním zdí po slovensky, myslím, muriva. No, my sa venujeme betónu. Betónu vyrábame prefabrikované prvky, robíme ich na mieru pre schodisko, pre schodišťa, pre záhradu, pre mesta. Je to nealkoholický nápoj zázvorový, zastudený, lisovaný, má to liečivé účinky. Takže ja sa zamieřujú na výrobu šperku z liečivých kamenú, potom prodávam mandalky, orgonity, což sú vlastne harmonizéry vyrábené z živice kovových špon plus polodrahokamu a ty čistí prostor od elektrosmogu k geopatogenních zón. Nechýba ani doplnkový program, akým sú napríklad bezplatné prednášky zamerané na zdravý životný štýl. Auditorium je tu priamo na výstavisku a poskytnú im veľmi zaujímavé informácie, čo sa týka ochrany zdravia, produktov zdravia, doplnkov, výživy. Jarná výstava Tatra Expo potrvá v Popradskej aréne do nedele 28. apríla.